Vy si naozaj myslíte, že nedokážem urobiť stuvidovanú divinu? Nečakal som proste tak dobre upečené červené meso od teba. Mm-hmm. Akože to je... Ja nie som žiadne bečko. Vyšne boli veľmi zaujímavé, lebo tam dodali ten kyslý efekt. Pred jedle som si bola teda naozaj istá. Tam, keby mi náhodou niekto aj niečo povedal, tak by som sa s nimi začala asi aj hádať. Poprosím produkciu vypať, je to fakt popi***. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.